No takže dámy a páni, vítajte, to som ja, PS Gamer, dneska vidíme sa pri ďalšom díle z hry Watch Dogs. Dámy a páni, ale dneska si dáme ešte za Aidena Pearsa. Opäť, ako som hovoril, že proste máme tu ešte jeden kontrakt, ktorý treba dokončiť. Takže ideme na to. No a kontrakt sa volá Odpočívej v pokoji. No dámy a páni, ešte pred chvíľočkou som akorát dostal trofej, zlatú trofej, takže potom si povieme viac. Dobre, takže ak nám ešte ale potom vyjde čas, dáme si aj ešte za pána, jak sa hovorí, T-ball na nejakú misiu, takže tak, dobre, takže za chvíľu sa vidíme. No milí priateľa, už sme tu a toto je zároveň aj taký easter eggový zločinský konvoj. Keďže budeme musieť odrovnať jedného pána, ktorý sa podielal na výrobe asasína. Takže ideme na to. This guy's involved in some heavy shit. Patented genomes, genetic memory manipulation, sketchy pharmaceuticals, and all that fueled by an unhealthy dose of corporate corruption. Sometimes they just fall right onto my plate. No. Takže. Ó, musíme ich rýchlo zastaviť. Zastavte vús Olivera Gamea. Než sa dostane do svojho cíle. Dobre, no takže to je jeden z vývojárov Asasina. Prosím pekne. Takže musíme ho aj zastaviť, takže ideme na to teda. Poď. Ty kokos, toto som si teda zobral auto. Ozaj. Doprčiť pome. Jeha, Leo. Toto auto som dlho nemal. Musím vám povedať, že dámy a páni, ja som taký rád, že konečne zahrám za Aidena. Tak som dlho za neho nehral, až mi to chýbalo. Sice to není príbehová misia, ale to vôbec nevadí. Mne to auto je tak strašne pomalé. Že sa na to asi vykašlem a zoberiem si cudzie auto. Kde sú? Do prdel, ježiš, to ich nedobehnem už. No, mal by som sa ale snažiť, lebo sú už strašne ďaleko. Do prdele. Keby aspoň išli môjim smerom, ale oni nejdú. Doprdele, to nestihnem, to už vidím, že to nestihnem. No, lebo som si zobral úplne pomalé auto. Kokso, poď rýchlejšie. Poď, makaj. Už ich vidím, že sú predo mnou. 500 metrov. To je ešte, to je moc. Oh crap, oni za chvíľu tam už budú. Vole, ja potom do nich úplne surovo nabúram, lebo inak to nevidím. Poď! Úplne tlačím na ten pedál. Plynový. Doprčiť, ja som si ho ani nevšimol, tohto debilka. Už som tam. Už som pri nich. Tak. No pome. Need more bodies here. Got it. Rýchlo, ja musím bežať. Počkaj, ja sa schovám. Do prdele, tak asi ne. Kokos, odali ti toto, som nenávidel. Ja som videl, že ma zabijú. Nevadí.
Ja dúfam, že už to nepokazím, lebo doteraz sa mi to darilo dobre kaziť. Tak luxusne. Takže... Dorči, rýchlo, schovaj sa! Ty kokso. Dobre. Cíl bratrstva, vidíte, to je on. Počkaj. Ja musím sa teraz chovať hentam. A nemusím, už ho zneškodním. Ó, výborne. Kokso, konečne som to neposral. S prepáčením. Ty vole. A to som ja nechcel. Ó, road rage. Sebrat. Super, ty kokso. Paráda. Čiže ešte vy granát dali sem? Né! Do toto auto určite nechcem. Nenastupuj tam, Aiden. Toto musíme zobrať. Tak. Ty kokso. Dáme pani, toľkokrát som to lamil. To by ste sa čudovali. Ty vole. Ale dobre, aspoň je to hotovo, takže ešte toto si zoberiem. Nechám to uložiť. Dobre. No, takže ja to dám teraz uložiť. Dáme odejť do hlavnej nabitky, OK. A ideme si teraz T-Bone. Ktorá je tu, takže my si dáme rýchly presun. Takže neviem čo, dneska bude čakať, toto si dokončíme už druhý akt, takže potom nás čaká posledný a tretí, kde je tuším 8 misií, takže dobre. No, toto bude asi trošičku dlhšia časť Watch Dogsu, než sme zvyknutí, ale to nevadí. No dáme páni, zisťoval som trošku a dostal som zlatú trofej, keď som hral akurát za jedna Lock Off, čo bolo za dokončenie aktu 5. Ktorú som nedostal vtedy, keď som robil ten koniec taký, kde som buď mal zabiť Maurisa, alebo som ho mal nehať tak, no. Dobre, takže si požičam toto auto teraz. Takýto šrot. Kokso, dámy a páni, toto, nejazdite v takýchto autách, prosím vás, nie, toto sú také rachocinky, šmakocinky, takže určite na takýchto autách nejazdite. No, ukážu, á, už je tu misia, hneď počkej, tu je. Konexie, ty vole, ako tu búcha. Dobre, takže tu máme misiu poslednú z aktu druhého s názvom Konexie. Takže ideme na to. Počkaj, tak, dobre. All right. I'm showing his car is parked around back. Let's have a look. If I'm lucky, this guy will be nice and sloshed. It'll make it real easy to... What is... you dirty fucker! Gotcha! Guess what? We got Raymond Kenny. Yeah, outside the bar. Your guys will bring him in. No dámy a páni, to není dobré, chytili ma. Ty vole. Hm.
Kokos. Doriti, toto som tak nemal rád. Ty kokso. Ježkovi zraky. Do prčic. Ty kokso. What is this? Horse tranquilizer? Ty vole. No kill. Ty kokso. Teraz máme first person, dámy a páni. No otvor to auto. To si užívajte, first person vo Watch Dogsy. To som vždycky chcel vyskúšať. Sledujte Jacka Finleyho, no takže ideme. Finleyho, bože. Som sa pomýlil. Ty kokso, ten nám musel dobrú hovadinu dať do tela, keď teraz máme také bľuvy. Vidíme. Aj ten zvuk je úplne iný. Jaj, si myslel, že nás dostane, čo? Bože, ten Tobias, ten si vie fakt vybrať najlepšie chvíle na telefonovanie. Iha. Bože môj, tak on povie, že nám môže pomôcť. Potom povieme, že máme konské sedatívy v sebe. Aha, chápem, no tak zavolaj, keď budeš môcť. Ty kokso. Niekam volá, musím si to posluchnúť. Iha. Default? Ve toho sme zabili, ne? Fucking default. I figured he scurried away from Chicago the last time we spanked him. A ve default to sme zabili. Počkať, milí priatelia. Tá, a vlastne nie. My sme zabili nejakého dvojníka. Mne to hovoril aj kamarát, že on proste... On hral Watch Dogs na kompe a on ho nestihol chytiť. Keď ho naháňal a vlastne potom nejako sa dozvedel, že to bol vlastne iba dvojník, že to nebol pravý default. No ale aj tak, kurník, mali by sme ho dať dole. Default a to bol tak, on bol taká svinia strašná. Dobre vie, že za ním ideme a... A aj tak nám ten trojuholník bude vyskakovať. Bože, ten hlas, I'm not seeing anything. Wait, squigglies. Oh, cute. Mm-hmm. Ah, počkaj. That's the one. Send me the location of that machine. Ah, už to prestalo, priatelia. Let's see what he's got on his machine. My head's starting to clear up. My guts feel like they're about to abandon ship. Let's hope tailing my little bloom buddy paid off. I think I might have struck gold here. But Jesus, if I can keep my lunch down. Chudák, no. Okay. No. Má žalúdok ako na vode. Quiet. Je mu na prd, jedne. No tak čo už no. Kokso, ja som tu úplne došiel, kokso tak. Á, chat, potrebujú dvojníka.
V Dot Connection, ale dobereš tisk na prohlídku. Takže to bolo určite default. No, počkaj. Damn. It took me days to track him through this. No time. Let's see if I can get his goat though. Make him slip up. Hopefully he's paying attention. Hey, defect. We need to talk. Defect. Give me a call. Really slumming it here, ain't you? Defect. I was expecting something a little bit more dramatic. I'm a little disappointed. Takže volal defektovi, aby sa nám ozval. Well, since you ain't here, you won't mind me fucking around with your rig. Some of this might interest WKZ TV. God damn it, I should have expected an alarm. Do jakého notebooku mám nahrať vírus zase? I see you, Ray Kitty. Ja, Hensu. Ale bože. Je tam toho. Kríce na rohu. Bum bum bum. Do prdele. Aha. Ty kokso. Bože, že defekte. Ty kokso, toto mohol ozaj povedať. Ja som práve, dámy a páni, ja som odpadol z toho, čo povedal. Aha, mám akačko. Krvičko tam ostalo, dobré. Defekte. Bože môj, až ak ten tým bol strašne šialený, ale akože on je úplne hustý, to je taká hustá postava. Ja ti dám a šutovať zozadu, ty blb. Počkaj. Dobre, to by sme mali. To je bolo pekné. A hen je hore ten blbec. Kúkaj, ten dobre dostal. Hetku. Teraz ešte tohto si musíme vychutnať. Dobre, ooo. Ja chlapci, niečo začalo horeť. Hej, ale už je ich to dáko moc, priatelia. Už ne, už stačí, chlapci. Počkaj. Nemôžem použiť, čak ich je tu veľa. Ó, ten dobre schytal. Dobre, schytal ďalší. Počkaj. Jasné, vylez hore, ty pako. To asi bolelo, čo, chlapče? Kokso. Ne, bojím sa dať použiť, lebo on... Tu, keď dojde tam ten týpek, tak... Čakaj, radšej budeme namierené. Bože, to bol ale trapák, on bol hneď oproti mne. No, takže ja si idem ešte zobrať peniaze z mŕtvych ľudí. Díky. Ako, čo máš za zbraň? To je 12. To nechcem. To je shit. No, toto už je ďačo lepšie, priatelia. Ó, peňažky, dobre. Okej. Náboj do útrče pušky, dobre. Dobre, takže doplnili sme si hneď aj munície a už môžeme použiť počítač. Defekt. Ech.
Jaj, bože môj. Úžasné defekte. Bože, toto tak nenávidím. Á, už mi volá defekt. Oh, now you want to talk. Yeah, well, I'm busy. Leave a message. Defekt. To prdele, najmä pane, to. Ja som sa nenasmal tak dlho, ani nepamätám. Defekt. Kokos. Dobre. Počkať. Tak. Moment. Aha, zle. Dobre, toto máme odomknuté. Ale ja skôr toto potrebujeme odomknúť. Sem. Počkať. Teraz by to chcelo dole, že? Jo. A počkaj, nie. Takto. Dobre, toto máme odomknuté, teraz sem, toto je odomknuté. Takto dole. Toto dole. Máme to. Teraz toto, hotovo, výborné. T-Bone speaking. You inbred backwater Sasquatch! Do you understand how extinct you are? Well, why don't you stop by so we can talk about it? Defect. Где defect? That was the old humanoid building behind him. Whoops. You fucked up, son. A to bude určitě zase náhradník. Určitě. Ó, další odměna za postup. Mise dokončená. Defekt jeden. Brewer. Bloom's put a hacker for hire on our trail. Goes by the name Default. The kid's got a huge ego and the skills to back it up, so he makes everything a goddamn game. He wears some kind of electronic rat mask. I can never tell if you're messing with me. I'd offer to come along, but I'd just get in your way, right? Yeah, probably. To čo bolo, ten debil na kamione zhodil elektrické vedenie? Dobré, úžasné. Ukradené soubory, ó, pane. Vy toho tam ale máte v tom telefonu. No. Takže. Defekt má za sebou nejakú budovu. Takže podľa toho ho budeme vedieť nájsť. Ale, dajme páni, každopádne ja už sa s vami lúčim. Ja som rád, že ste si pozreli aj dnešnú časť Watch Dogsu. Takú dvojitu, keďže tu bol aj Aiden, aj T-Bone a Defekt. Pozor. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, určite to ohodnote, poprvé zdieľnite, aby sa to dostalo viacej ľuďom, nech o mne vie viacej ľudí. Bol by som vám za to ďačný. Dobre, takže ešte raz ja sa s vami lúčim a uvidím sa opäť na budúce, tak sa majte a ahojte.